ženy majú vždy prednosť, takže vyhodnotíme kategóriu žien. Vyhrala Turčíková Slavka, ktorá sa učila celkovo. Dúfame, že sa to zlepší a bude tu potom viac ich stať ešte v budúci rok. Takže, a poprosil by som teda kategória do 16, dievčatá, slečna Kulová Veronika. Máme kategóriu chlapci do 16, hej, tam na treťom mieste Šustek Radoslav. Čiže to vodička, to je slušné. Druhé miesto Pecháč Jerguš. Ďakujem.
šieste miesto, pán Bednár Jaromír. Piate miesto, pán Adamčík Robert. Štvrté miesto, pán Durník Štefan. Sedlaček Pavol. A víťazom celkovým sa stáva medzinárodný majster Jurčík Marián s nadskokom bodu.